Namiesto kosačiek ovečky proti hrabošom využívajú sokoly a chemiu tu nepoznajú. Napriek tomu vraj na poliach burinu nemajú. Tu vidíte rozdiel medzi organickým a konvenčným poľnohospodárom. My máme len sprievodné rastliny, oni tam plnia nejaký účel. Farma patrí Výskumnému ústavu ovocných a okrasných drevín v Bojniciach. Udržujeme odrody alebo genetické zdroje pre zachovanie biodiverzity, aby mohli byť v budúcnosti nejakým spôsobom využité. Drobní farmári, ktorí zachovávajú tú tradíciu a zároveň sa starajú o tú biodiverzitu a o tú krajinu. Záujem o výrobky v biokvalite stúpa a fariem ako táto pribúda. Často to naozaj ekonomicky nedáva zmysel, ale z lásky k Ukrajine hospodária trošku iným spôsobom a pre nás ochranárov toto sú úplne perly. Tento rok získa ocenenie Živá farma od ochranárskeho združenia BROS 8 najekologickejších hospodárstiev na celom Slovensku. Miriam Dobrotová, Slovenská televízia.